Ďakujem. Vážená pani primátorka, vážení hostia, organizátori a najmä vy, milí diváci. Som veľmi poctený byť tu opäť môj štvrtý raz a cítim sa tu veľmi dobre, keď už nemoderujem. Musím pochváliť nových moderátorov, veľmi sa mi páčia. Aj atmosféra tejto konferencie, ale keďže mám len 8 minút a je zatiaľ nie časový skos a nechcem ho pokaziť, tak hneď začnem. Už o mne odzneli nejaká tá charakteristika väčšia, ale ja by som sa vám rád predstavil osobne, kto som. Svojím krátkym elevator page. Elevator page je to, čo vám človek povie prvých 30 sekúnd, čo vás vidí vo výťahu. Takže som mladý, spontánny, milujúci chalan, som rád, keď ma kamaráti takto vnímajú. A žijem iba s mojou mamkou od 8 rokov, keď sa mi rodičia rozviedli a trpím trochu lenivosťou, pretože aj túto prezentáciu som začal robiť pred 3 dňami a celkom ťažko si obhajujem, ale darí sa mi. A som vizionár, ambiciózny, budem sa snažiť byť vtipný a možno si všimnú, že som ukecaný a občas egoista. A rád rozprávam o sebe, ale ešte radšej počúvam iných a ich problémy, najmä mojich priateľov. A plním si sny, väčšina snov, ktorých som si dal, som si splnil. A väčšina snov sa mi splnila práve tu, na tejto detskej konferencii križovatky šťastia, takže ten názov je naozaj výstižný, pretože pre mňa táto konferencia je križovatka šťastia. A milujem hudbu, zábavu, vzdelávania, školenia... Milujem hudbu, zábavu, vzdelávania, školenia, spoznávanie nových ľudí, pozeranie seriálov a najmä dievčatá. Ale ako som sa dostal na túto detskú konferenciu? Takže v 5. ročníku som sa účastnil projektu Solidarita, ktorý som ešte absolútne nevedel, čo ten projekt znamená, ale mal som úlohu hrať jedno video bez domovca. Takže moja kariéra začínala tým, že som hral v krátkom filme bez domovca. No však v 6. ročníku som sa ocitol tu, na tejto konferencii, keď som predstavil toto video, bolo to v roku 2012, a vtedy sa mi táto konferencia veľmi zapáčila a uvedomil som si, v čom som dobrý, že ma baví rozprávať sa s publikom, baví ma rozprávať pred publikom. Tak som sa zúčastnil na ďalšej konferencie, ktorú organizovala Heureka, Európskej konferencie, kde som spoznal Alenku Ostrihoňovú a môžem ju nazvať jednou z mojich najväčších mentoriek, pretože ma sem dostala a nasmerovala mi tým správnym smerom. A povedal som si, že na budúci rok chcem moderovať túto konferenciu a proste budem moderovať. A ten cieľ som si dosiahol. V roku 2013 som moderoval konferenciu s Alicou Krnáčovou, čo je jednak dievča môjho života, ale nevie to, tak jej to prosím nepovedzte. A podaril sa mi moderovať aj Európsku konferenciu, ktorej som sa zúčastnil. To bola konferencia v roku 2013 a ako som tam vtedy začínal, tak teda moderoval som tú konferenciu, mal som tu vlastný výstup a v ten rok sa mi začalo veľmi dariť. Stal som sa podpredseda našej školskej rady, zapojil som sa do viacerých školských projektov, ktoré boli medzinárodné európske projekty. Vyhral som prvýkrát v živote Štúrov zvolenčej súťaž v retorike v rozprávaní. Spoznal som nových zaujímavých ľudí a založil som si kapelu. A s tým sa spája ďalší cieľ tejto konferencie. Založil som si kapelu a mal som vždy s tou kapelou sen hrať na tejto konferencii a hrať v Európe. A tie obidva sny sa mi splnili práve vďaka tejto konferencii a práve vďaka tomu, že som spoznal mnohých ľudí a v roku 2014 sme tu na tejto pôde hrali a tesne predtým v septembri sme hrali v Európe. A tá konferencia bola pre mňa veľmi aktívna, pretože som ju moderoval, mal som tu výstup a ešte som to hral aj s kapelou. No a tak teda plníme si sny. Rok 2014 bol veľmi úspešný, keď som si začal plniť tie sny. Založil som si tú kapelu, bol som na koncerte Metallica, hrali sme teda v Európe, v žiackej konferencii a začal som sa orientovať nielen v škole. Spolužiaci by potvrdili, že málo by ste ma stretli v škole, skôr by ste ma stretli na nejakcii, kde som moderoval, kde som vystupoval, či som mal prezentáciu, zúčastnil som sa olympiád, opäť som bol na študovom zvolenie a prijali ma na gymnázium Jozefa Gregora Tajovského, kde som najprv nechcel ísť, ale môžem povedať, že to bola jedna z najlepších vecí, čo som v živote spravil. A taktiež som vďaka mojej škole a vďaka mojej aktivite bol na výmenom pobyte v Belgicku a Španielsku. A úplne zadarmo, kde by som sa nedostal, bez toho bez škody. A tento rok som sa úspešne stal členom Rady mladých zvolen,
budem kandidovať na rady študentov Banskej Bystrice a som aj v Rade mladých Banskobystrického kraja. Taktiež sa chcem zapojiť do Stredoškolskej študentskej únie Slovenska a zapájam sa do rôznych projektov, startupov, školení, vzdelávania a najmä spoznám nových ľudí. Skapolo sme vydali nový videoklip, teraz si práve menšiu reklamu, kto sme nevideli, tak si ho nájdite, prosím. A cez víkend bude možno tiež opäť v štúdiu s kapelou. Takže len teraz začínam, len teraz sa mi tá kariéra vlastne otvorila a všetko vďaka tejto konferencii. A aby som niekedy sa aj zbytočne o mne, tak vám pokúsim sa dať nejaké rady, ako nezaspať a čo nám nepomohlo. Pretože ste práve vo veku, v ktorom som začínal ja a môžem vám povedať, že je to ten najlepší vek. Sice ešte nie ste braní ako mládež a ešte možno nemôžete sa zapájať do všetkých aktivít, máte myslím 13 alebo 14, je skvelé, keď sa o tom začnete zaujímať teraz a potom neskôr sa už, keď prídete na ten, do toho sveta, strednej školy, budete vedieť, čo vás čaká. Think outside the box, ten anglický výraz sa mi veľmi páči, myslíte mimo hlavy. Myslím tým to, že nezaoberiete sa iba tým, čo ste v škole. Myslím, že vy z vás, čo ste tu, ste tí najlepší z vašej triedy, máte najlepšie známky a tak, a škola vám príde ľahká. Preto sa nenechajte zniesiť vás škola, ale nájdete si mimo školské aktivity. Budete vidieť, že deti sa zaoberajú napríklad karate, fitness a určite si nájdete kopu krúžkov a voľný čas investujte takto v rozvoj seba a vzdelávaní. Určite nenechajte sa nájsť nejakú partiu a nezačnite piť, fajčiť a dať sa na túto cez drog, pretože vás to nezničí, pozastaví váš rozvoj. Radšej si pak nájdete krúžky, lebo počas tých krúžkov nebudete mať šancu s týmto začať. Dajte si ciele. Ja som si vždycky zadal nejaké ciele. A síce tie ciele možno boli príliš vysoko a možno som občas spadol, tak ma to posúvalo ďalej. Nebojte sa teda tých prehier. Každá prehra vám môže pomôcť ešte viac ako výhra. Pretože výhra vám možno priniesie dobrý pocit, možno vám to zvýši ego. Ale prehra vás nakopne a dokážete potom robiť viac. Využite školu. Väčšina z nás bere školu ako nejaké miesto, kde sa musíme prísť proste, nechce sa nám tam a tak. Ale snažte sa z toho zlého, čo máte školu, využiť. Ja som vďaka škole bol, ako som spomenal, v Belgicku a Španielsku, spoznal veľa nových ľudí, kamarátov, mám kapelu. Fakt, skúste tú školu využiť a nie len to, že sa budete učiť, ale hľadať si popri škole aj mimoškolské aktivity. Vytvorte si kruh ľudí okolo seba, ktorý vás bude inšpirovať a ktorý vás bude hnať ďalej. Nekašlite na to, čo si o vás myslia ostatní, čo vás ohovárajú a tak. A zaujímajte seba o to, čo si o vás myslí ten kruh priateľov. Čítajte veľa, vzdelávajte sa, hľadajte príležitosti a berete každú príležitosť. Ľudia si väčšinou myslia, že tie príležitosti prídu za nimi, ale že vy musíte ísť po tie príležitosti. Ja väčšinou, keď som chcel niečo dosiahnuť, ovolával som ľudí, otravoval som ich a hľadal som tie príležitosti a keď mi prišla nejaká tá príležitosť, tak som si ju zobral. Snívajte, milujte, učte sa, bavte sa a nikdy nezastavujte. To sú moje také slova na záver. Takže ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Dúfam, že sa vás ešte dostávať a ja sa vám budem.